tie divadelné prázdniny budú v tej podobe, ako sme ich poznali? No, trošku budú upravené v tom, že bude dlhšie skúšobné obdobie a aj začíname trošku skôr a máme tam asi dve plánované predstavenia, jednak v rámci Nitra Milan Nitra, bude to taký muzikálový večer, kde predstavíme naše muzikálové melódie a budeme si robiť také promo už na to Jozefa, čiže už tam budú aj ukážky z tohto muzikálu, respektíve tie spevácké. Malo by to byť so živým orchestrom, malo by to byť na námestí a potom zase v auguste sa zúčastňujeme muzikálového festivalu Jozefa Bednárika, kde zase budeme predstavovať už tvorbu toho nášho nového muzikálu. We'll be right back.